Dobre, aj druhú stranu. Nie, teraz zatáčaš do druhej strany, obtačej. Tak. Skús, či to už nejde. Nie. No, aha. Deti. Počkaj. Drž. Ale ty to videm. Ja robím stále video. Ale ešte máš to zapnuté? Áno. Aha. Tu sa robí dačo iné. Ja toto. Toto dáme tu. Na čo tam nafarbíme? Alebo autičko. Aťko. Ukáž nám ešte A. A. Tu je A. A ešte pohľadaj medzi písmenkami A. Vidíš ho tam? A. Ale tam medzi tými magnetickými. Tam, čo máš v tej poličke. Na A. Červené je A. Ukáž? Áno, aj tam je A. A ešte aj tam je ďalšie, vidím ho. Vidíš ho? Áno, to je A. To je A. Ukáž nám všetkým A. Správne. Ahojte, za chvíľu zrobíme ďalšie video a na zase. A môžeš už to zrobiť, koniec. Koniec.